Je piatok 29. júl, na rade sú správy po slovensky. V budove Národného zhromaždenia Srbska dnes pokračovali konzultácie, na ktorých predseda republikového parlamentu Ivica Dačić hovoril s predstaviteľmi strán, ktoré sa dostali po voľbách do parlamentu a hovorili o konštitutívnom zasadnutí naplánovanom na pondelok 1. augusta. Podľa neoficiálnych informácií, ku ktorým sa dostali novinári v budove parlamentu, témou bolo dnes najmä počet členov, ktorí budú v opozícii a počet predsedov výborov. Na dvojdňovú oficiálnu návštevu našej krajiny prichádza španielský premiér Pedro Sánchez, ktorý je prvým predsedom španielskej vlády, ktorý prišiel na oficiálnu návštevu Belehradu. Hostiteľ Alexander Vučić vo februári tohto roku na pozvanie kráľa navštívil Španielsko, kde mal rozhovory aj s premiérom Sánchezom. Touto návštevou sa dodatočne zveľadí hospodárska spolupráca oboch krajín. Srbsko a Španielsko nemajú otvorené otázky, pričom Španielsko je jednou z piatich krajín Európskej únie, ktoré neuznali nezávislosť Kosova a podporujú Srbsko v eurointegrácii. Ministerstvo obchodu dnes zverejnilo nové ceny paliva, ktoré budú platné najbližších 7 dní, budú teda platiť do piatka 5. augusta. V týchto dňoch najvyššia malopredajná cena za liter benzínu BMB 95 bude 190 dinárov, ide teda o zlacnenie o 2 dináre, a cena eurodízlu ostáva rovnaká 215 dinárov za liter. V súlade s nariadením o ohraničení výšky ceny paliva každý piatok do 15. hodiny sa určuje najvyššia malopredajná cena na následujúcich 7 dní. Ministerstvo obchodu zverejnilo, že vláda dnes schválila aj nové ohraničenie výšky cien múky, bravčového a slepačieho mesa, cukru, mlieka, oleja, ktoré budú platiť do konca augusta. Maximálna malopredajná cena za múku typ T400 je 84,7 dinárov za kilo, typ T500 78,65 dinárov, celé kúra 300 dinárov za kilo, bravčové meso 750 dinárov, cukor 97 dinárov za kilo, mlieko 114 dinárov za liter. V roku 2018 sa rozhodlo, že z viacdennej miestnej oslavy svätého Iliu sa stane väčšie podujatie Dni obce Stará Pazova. Tohto roku bude trvať 2 dni, 1. a 2. augusta. V prvý deň sa očakáva príchod niekoľkých delegácií z bratských a družobných obcí zo Srbska aj okolitých krajín. Z ďalších programov spomenieme prezentáciu knihy Ogne na Krňaju, ktorý bol kedysi výborným recitátorom a dnes je autorom výborného románu Graničar, ktorého dej sa odohrá v našich priestoroch, konkrétne v Bánovciach. Prezentácia knihy bude v knižnici Dositeja Obradoviča v pondelok 1. augusta o 18. hodine. Druhý večer je na programe veľkolepé vystúpenie Charisa Džinoviča a Anny Bekuty. Koncert bude na Staropazovskom námestí Zorana Dindiča. Podujatie Dni obce Stará Pazova zastrešuje lokálna samospráva. Upozornenie pre šoférov: od 31. júla od 18. hodiny do 3. augusta do 12. hodiny kvôli veľkému podujatiu Dni obce Stará Pazova bude zmenený režim v doprave v časti štátnej cesty 2. A radu číslo 127 od križovatky ulíc Svetosávska, Partizánska a Jovana Popoviča po križovatku Podunavskok, Partizánskok Odreda a Vuka Karadžiča. Alternatívne cesty v smere zo Starej Pazovy k diaľnici E75 budú po uliciach Partizánska, Jána Sýkoru a Podunavskok, Partizánskok Odreda. Smerom od diaľnice do centra Starej Pazovy budú alternatívnymi cestami ulice Podunavskok, Partizánskok Odreda, Branka Radičeviča a Jovana Popoviča. Počas konania podujatia Dni obce Stará Pazova bude dopravu v tomto úseku regulovať aj dopravná polícia. Ešte jedno upozornenie pre šoférov, ktorí využívajú cestný smer cez centrálnu priemyselnú zónu na trase Staré Bánovce Krneševce, že od pondelka 1. augusta bude pozastavená doprava v časti od kruhového objazdu pri bazénoch do novo vybudovaného kruhového objazdu pri fabrike nemeckej spoločnosti MTU. Doprava tu bude pozastavená z dôvodu plánovaných prác na rekonštrukcii cesty. Obec Stará Pazova do tohto projektu investovala takmer miliardu dinárov a celkovo ide o rekonštrukciu 30 kilometrov cesty. Dokedy bude cesta uzavretá, to závisí od počasia a dynamiky prác.
Včera večer na Starej evanjelickej fare sa konala prezentácia monografie s názvom Tradičná piesňová kultúra Slovákov v Starej Pazove. Autorkou je pracovníčka Ústavu hudobnej vedy Slovenskej akadémie vied v Bratislave, inak rodáčka zo Starej Pazovy, doktorka Kristýna Lomenová. V knihe rozoberá históriu, prečo vznikali slovenské enklávy v Srbsku, kto sa v minulosti venoval výskumu piesní a ďalšiu časť práce zamerala na vlastný výskum, pričom v teréne zozbierala 378 slovenských pazovských ľudových piesní. K monografii patrí aj CDčko s nahrávkami. Staropazovská tradičná slovenská ľudová pieseň je veľmi svojrázna a môže to počuť v podstate každý, kto sa poprvýkrát stretne s tou piesňou. No a podľa toho, k čomu som sa vo výskume dopracovala, by som mohla povedať, že táto svojráznosť spočíva aj v výraznej aplikácii ozdôb pri speve. Čiže ozdobný spev v tradičných piesňach v Starej Pazove je jedným zo špecifik, ktoré odlišujú túto pieseň od napríklad v súčasnosti od iných slovenských ľudových piesní. Nie len vo Vojvodine, ale možno, že aj na Slovensku teda. Bol som pozitívne prekvapený aj týmto výskumom, ktorý urobila a to potom zhrnula aj do tej publikácie, do doktorskej práce, ktorú dnes prezentujeme v rámci Ústredného archívu. A teší ma, že Stará Pazova má takto spracovanú jednu časť svojho kultúrneho dedičstva. 15. medzinárodná veslárska regata pod názvom Dunajské dobrodružstva 2022 sa koná od dnes do nedele 31. júla v Starých Bánovciach. Oficiálne otvorenie regaty bude zajtra o 10. hodine v kempe Pustolov a štart je o 12. hodine v Belegiši. Podujatie je zapísané v kalendári Rafting Zväzu Srbska aj v kalendári Turistickej organizácie Srbska. Cieľom je prezentovať tento šport v obci Stará Pazova najmä u mladšej populácie, ale aj prezentovať turistický potenciál pobrežia v tejto oblasti. Za týmto podujatím stojí Klub extrémnych športov Pustolov zo Starých Bánoviec. V sobotu bude premenlivé počasie, z rána slnečno, ale predpoludním sa naoblačí a do konca dňa bude už len oblačno, s tým, že k večeru meteorológovia očakávajú dážď. Teploty od 18 do maximálnych 32 stupňov, mierny vietor zafúka z viacerých strán. Nedeľa o pár stupňov chladnejšia od 14 do 29 stupňov a bude polooblačno, sucho. V nedeľu mierny vietor zo severozápadu. A pred nami je teda víkend, máme tu viac meninových mien. Dnes oslavuje meniny Božena, zajtra Julián a Nino a v nedeľu Ernestína, Erika a Erik. To už bola bodka za správami, prihlásime sa opäť po víkende.